Dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii Lekárskeho odborového združenia, kde by sme vám chceli ukázať, v čom je ten najväčší problém slovenských nemocníc a ako je to s financovaním nemocníc. K týmto údajom sme sa dostali vďaka tomu, že v 2022 lekári dali výpovede s požiadavkou, aby sa konečne aj na Slovensku zaviedol DRG systém, ktorý prináša istú transparentnosť do financovania nemocníc. A vtedajší minister Lengvarsky povedal, že vďaka našim výpovediam sa tento systém znovu oživil zo štádia klinickej smrti do života a začal sa z časti implementovať vo financovaní nemocníc. A bez našich lekárskych výpoveď by sme boli naďalej jediná krajina v Európe, ktorá DRG systém transparentného financovania nemocníc nemá. Stále nie je tento systém spustený naplno. To, nakoľko sa podarilo zatiaľ tento systém spustiť, umožnilo sa nám dostať k istým dátam, ktorý sme chceli dneska prezentovať. Sú tu dáta z viacerých zdrojov, ale výsledok je rovnaký, čo len dokazuje ich pravdivosť. A z tejto prezentácie pochopíte, prečo Slovensko stále nemá DRG systém naplno použitý vo financovaní nemocníc. Sú teda údaje a v médiách neustále sa plnia titulky, ako hlavne štátne slovenské nemocnice majú vysoké dlhy. Dnes je to vyše miliarda eur, kde hlavne štátne, najväčšie fakultné a univerzitné nemocnice majú obrovské dlhy, ktoré nedokážu splácať a je to celoslovenský problém nášho štátu. My sme vám chceli ukázať, kde tieto dlhy a prečo vznikajú. Európska komisia dokonca voči Slovenskej republike podnikla žalobu, kde nám hrozí, a teda je to vysoko pravdepodobné, že Slovensko dostane za tieto dlhy v nemocniciach 700 000 pokutu a každý deň omeškania, pokým to Slovenská republika neopraví, na túto republiku bude stať 50 000 eur za každý deň omeškania. Teda je to naozaj obrovský problém, je to obrovský problém pre celý štát, pre ministerstvo zdravotníctva, pre našich pacientov, ale aj ministerstvo financií. Najvyšší kontrolný úrad robil nedávno kontrolu vo financovaní nemocníc a toto je jeho záver, kde v 13 najväčších nemocniciach Slovenska ku koncu roku 2023 bol dlh vyše miliardy eur. Týkalo sa to hlavne týchto 13 najväčších nemocníc: Univerzitnej nemocnice Bratislava, Košice, Martin, Národný ústav detských chorôb, teda Koncová detská nemocnica, Detská fakultná nemocnica Košice, Banská Bystrica, Fakultné nemocnice Banská Bystrica, Trnava, Trenčín, Prešov, Žilina, Nitra, Nové Zámky. Najvyšší kontrolný úrad v tejto analýze aj hovorí, že v týchto uvedených zariadeniach 13, ktoré sú najviac zadlžené, sa uskutočňuje aj finančne najnáročnejšia liečba, finančne najnáročnejšie výkony a najnáročnejšia zdravotná starostlivosť. Sú to koncové nemocnice, ktoré sú povinné poskytnúť potrebnú zdravotnú starostlivosť a poskytujú sa tam výkony medicínsky, ekonomicky náročné a nevýhodné. To je stanovisko úradu pre dohľad, Najvyššieho kontrolného úradu. A týchto 13 nemocníc, kde sa dejú najnáročnejšie výkony, najťažšie výkony zachraňujúce pacientom život a zdravie, aj najviac stoja a pritom sa najviac zadlžujú. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou v posledných rokoch ukazuje, aj na základe toho, čo som spomínal na začiatku, že sme šťastie oživili DRG systém, ktorý umožnil trošku transparentnosti vo financovaní nemocníc. Úrad na dohľad nad zdravotnou starostlivosťou s bývalým vedením začal zverejňovať tieto dáta, ako sú naše nemocnice financované, kde sa teda už potvrdilo viacero z tých vecí a obáv, ktoré sme my predtým rozprávali, ale sa to už naozaj objektivizuje aj v tých dátach. Sú tam takéto tabulky, ako sú jednotlivé nemocnice financované od 3 zdravotných poisťovní. Všimnite si, aký je v tom neporiadok, ako jedna poisťovňa platí ďaleko viacej za rovnaký výkon ako druhá, ale nás zaujímali podklady k týmto dátam. Teda je to zo správy Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Každý rok vydáva takúto správu a venuje sa parametru, ktorý objektivizuje tie náklady nemocníc a ich platby od poisťovní hlavne. A vytvoril hodnotu, na základe ktorej sa dajú tieto platby poisťovní nemocnicám aj porovnávať, aj vzhľadom k tomu, že tie nemocnice majú rôzne náročných pacientov, rôzne výkony, rôznu spektru diagnóz, tak sa vytvoril istý parameter a to je úhrada za jednotku case mixu. Ten case mix hovorí o náročnosti pacientov. Toto je ten posledný údaj z roku 2022. V tej poslednej správe tento prehľad ukazuje, že viacej sú financované súkromné nemocnice ako štátne, aj keď tento graf je pomerne zložitý, ale ukážeme vám ďalej. A zaujímavé je, že ako sa vymenilo vedenie Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, pretože predchádzajúca predsednička bola odvolaná z nepochopiteľných dôvodov.
Nové vedenie úradu pre dohľad pod novým predsedom úradu už túto tabuľku neuvádza tento rok za poslednú správu. My sme teda oslovili Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou podľa zákona o informáciách o prístupe k informáciám, kde sme si vyžiadali tie konkrétne údaje, ako sú nemocnice platené, pretože Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou tieto údaje má. Toto je naša žiadosť o informácie podľa paragrafu zákonu 211 o slobodnom prístupe k informáciám a dostali sme teda konečne dáta k jednotlivým nemocniciam, kde ako vidíte sú tu popísané nemocnice, v ktorom sú stupni, prvý, druhý, to sú tie najslabšie nemocnice s najmenej náročnými výkonami, potom je tretia, štvrtá a štvrtý typ, to sú tie univerzitné nemocnice, ktoré majú najnáročnejších pacientov, centrálne nemocnice. Je tu rozpísaná v tých odpovediach každá jednotlivá nemocnica, súkromná, štátna, univerzitná, malá a platby od jednotlivých troch poisťovní. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou teda uvádza v týchto dátach, ktoré sme si vyžiadali, úhradu zdravotných poisťovní nemocniciam všetkým za jednotku case mix v eurách za rok 2023. Je to ten case mix, hovorí o náročnosti diagnóz v danej nemocnici a keď sa to prepočíta z týchto dát, tak vieme tie nemocnice porovnať, ako sú financované. Je tu teda v tých údajoch úhrada, koľko daná nemocnica dostala za rok, aký mala case mix, teda náročnosť diagnóz, akí ťažkí pacienti tam ležali, ako ťažkí pacienti boli riešení a potom nejaká priemerná úhrada za tú jednu jednotku case mixu, ktorá umožní porovnávať nemocnice v ich platbách a sú tu platby od všetkých troch zdravotných poisťovní. Všeobecnej zdravotnej poisťovne štátnej, zdravotná poisťovňa Dôvera, ktorú vlastní Penta a zdravotná poisťovňa Unión, ktorá má holandského vlastníka. Dôležité je uvedomiť si, čo som spomínal, ten case mix hovorí o náročnosti diagnóz a pri týchto analýzach je dôležité vedieť, že čím väčšia hodnota case mixu, tým má daná nemocnica náročnejších pacientov a ošetrila náročnejších, ekonomicky a finančne náročnejších pacientov v danej nemocnici a preto koncové univerzitné nemocnice z tých dát, ktoré nám poskytli, majú case mix 11 000, jednotlivé univerzitné nemocnice, priemerný case mix 11 700. Fakultné nemocnice majú slabších pacientov, menej náročných medicínskych, majú case mix 9300 priemerný. A nemocnice prvého a druhého typu, to sú hlavne tie súkromné, menšie nemocnice, majú case mix len 2000. Majú podstatne jednoduchších pacientov, jednoduchšie diagnózy v nemocniciach. Toto je dôležité si uvedomiť a ukazuje to práve to, že v tých univerzitných koncových nemocniciach štvrtého typu sú tie najnáročnejší pacienti, case mix 11700, fakultné nemocnice tretí typ, case mix 9300 a nemocnice prvého a druhého typu, tie ziskové, majú case mix 2009 iba. A teda poďme rovno na to, ktoré nemocnice sú podľa tohto univerzálneho parametru najlepšie platené. Tuto je tabuľka 10 najlepšie platených nemocníc od Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Vidíte, v prvej trojke sú to nemocnice Agelu, nemocnica Handlová, Zlaté Moravce, nemocnica Šahy, ktorá nemá vlastníka Agelu, ale v prvej trojke najlepšie platených nemocníc sú na druhom, na treťom mieste nemocnica Agel, potom je 5. miesto nemocnica Agel, železničné zdravotníctvo Košice, ktoré dnes v poslednej dobe kúpila Penta. Čuduj sa svete, zo všetkých tých najnáročnejších nemocníc medzi 10 najlepšie platenými nemocnicami nie je ani jedna univerzitná nemocnica, ani jedna fakultná. Okrem Národného ústavu detských chorôb, to je koncová detská nemocnica v Bratislave, tá je na 7. mieste, ale podstatne lepšie platené sú nemocnica Agel, Zlaté Moravce a Handlová, kde im vychádza tá platba za jednotku case mixu pri Zlatých Moravciach 3797, ako keby za hospitalizáciu pacienta. Pri Agel Handlová je to 3500 a spomínaná koncová detská nemocnica je to len 3200. Upriamujem pozornosť na tie case mix, ktorý pri Handlovej je len 639, napriek tomu majú tú platbu za jednotku 5500 eur. Národný ústav detských chorôb, koncová detská nemocnica, najvyššie postavená, má case mix až 8000, ale platbu má len 3200. Porovnajte si to s nemocnicami Agel. Onkologický ústav Sv. Alžbety, koncov onkologické pracovisko, má case mix 5300 a platbu len 3200 eur. To je 10. najlepšie platená nemocnica na Slovensku. Zopakujem, medzi 10 najlepšími platenými nemocnicami na Slovensku od Všeobecnej zdravotnej poisťovny na 2. 3. mieste malé nemocničky Agelu.
Zo zdravotnej poisťovne Dôvera, 10 najlepšie platených nemocníc z týchto údajov, opäť kráľuje Agel. Napriek malou náročnosťou pacientov, najvyššia platba 3797 eur, Milosrdní bratia 3600, Agel Handlová 3600 eur a Case Mix Index majú len 196. Taká detská fakultná nemocnica Košice, ktorá je na 7. mieste, má Case Mix 4100. To sú podstatne náročnejší pacienti, násobne náročnejší pacienti, ale platbu má ďaleko nižšiu, opäť 100 eur. Agel Bánovce, 10. najlepšie platená nemocnica od zdravotnej poisťovne Dôvera. 10 najlepšie platených nemocníc zo zdravotnej poisťovne Unión. Prekvapivo na prvom mieste nemocnica Čadca, ktorá patrí kraju, ale na druhom mieste zase Agel. Na 4. mieste Agel. Na 8. mieste Agel. Dunajská Streda Penta, 10. najlepšia platená od zdravotnej poisťovne Unión. Ako sú platené teda fakultné nemocnice, kde sa teda poskytuje ťažšia zdravotná starostlivosť? Case Mix Index je tam 18 000 priemerne, ale od Všeobecnej zdravotnej poistenie dostávajú len 2100 eur, 2196 priemerne. Najlepšie platená nemocnica zo všetkých fakultných od Všeobecnej zdravotnej poisťovne nemocnica Nitra, 2300 eur za jednotku Case Mix. Prešov a najslabšie platená fakultná nemocnica je Nové Zámky z 2000 eur. Napriek tomu, že majú viac ako 10 000 Case Mix, sú náročnejšie a porovnáte si to s 10 najlepšími platenými nemocnicami, ktoré majú Case Mix 190, 1100, najvyššie je tu 4000, ale tieto fakultné nemocnice, ktoré nedosahujú platby ani 2500, 3000, majú Case Mix ani 2500 eur nedosahujú, majú Case Mix 22 000, 16, 14. Za takto náročných pacientov majú takéto platby od Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Od zdravotnej poisťovne Dôvera najvyššia platba pre fakultnú nemocnicu je 2000 eur, 2066 a priemerná je 1900. Napriek tomu, že Case Mix podľa zdravotnej poisťovne Dôvera dosahuje 7500 pri fakultných nemocniciach. Z Uniónu priemerná platba je 2067 pre fakultné nemocnice a najvyššie je 2208 pre Nové Zámky. Porovnajte si to s tými 3500 pre maličké nemocnice, ktoré majú Case Mix pár sto. Toto sú niekoľko tisícové Case Mixy náročnosti pacientov. Poďme teraz na tie najvyššie nemocnice, to je 4. typ, univerzitné nemocnice Bratislava, Banská Bystrica, Košice a tam patrí teda Banská Bystrica, Košice a Martin. Toto sú 4 najnáročnejšie nemocnice, ktoré majú úplne najťažších pacientov zo Slovenska. Priemerná platba od poisťovní je 2490 eur za jednotku Case Mixu. Porovnajte si to s tými malými nemocnicami, ktoré majú viac ako 3,5 tisíca. Case Mix priemerne na tieto najnáročnejšie nemocnice je 11 700, ako som povedal. To svedčí o tom, že majú najťažších pacientov, ktorí vyžadujú najviac financií, najviac liečby, sú najnáročnejší. Napriek tomu tá priemerná platba je 2490 eur za jednu jednotku. Porovnanie všetkých troch zdravotných poisťovní, ako vidíte, najlepšie platí Všeobecná zdravotná poisťovňa týmto štátnym nemocniciam. Veľmi slabo platí Dôvera. Ja neviem, či jej poistenci sú menej nároční, ale ten Case Mix hovorí, že aj poistenia Dôvera tam má náročných pacientov. Napriek tomu platí o 400 eur menej za tú jednotku Case Mixu ako štátna zdravotná poisťovňa za svojich poistencov. Toto dávam do pozornosti občanom, aby si vedeli vybrať správne zdravotnú poisťovňu, ktorá za nich zaplatí tú liečbu v nemocnici, keď im pôjde o život. A v tejto nemocnici bol liečený aj premiér Slovenskej republiky. A pozrite sa, za akú sumu to vychádza. Liečba v tejto nemocnici za najťažších pacientov. A porovnajte si to s malými nemocnicami, ktoré vlastnia finančné skupiny. Toto je platby za, keď sme si dali nemocnice 1. a 2. typu, ktoré patria hlavne finančným skupinám. Sieť nemocnic Agelu a Penta Hospitals tvoria gro týchto nemocníc. Sú to aj krajské nemocnice, ktoré patria krajom, mestám, ale gro týchto nemocníc sú súkromné nemocnice, ktoré patria finančným skupinám. Keď si to porovnáte, Case Mix Index 11 000 pri štvorkových nemocniciach a priemerná platba 2490, tu je priemerná platba 2460 eur a Case Mix 2000. Tu sa liečil premiér Slovenskej republiky, za takúto sumu je financovaná táto nemocnica s najťažšími pacientami a toto dostávajú súkromné nemocnice s takýmto náročnými pacientami.
Takže toto je prehľad. Priemerná hodnota úhrady za tú jednotku, ktorou sa dá porovnať. Pre fakultné nemocnice vychádza priemer 2059, pričom majú case mix 9300. Pre koncové univerzitné nemocnice 2490, case mix majú až 11700 za takúto platbu. A nemocnice prvého, druhého typu, to sú tie maličké súkromné nemocničky, ktoré majú case mix 2009, majú platbu 2467, takmer takú istú vysokú platbu ako koncové univerzitné nemocnice, ktoré tam liečia všetky najnáročnejších pacientov zo Slovenska. Takže case mix index, náročnosť pacienta oproti nemocniciam prvého, druhého typu, malých krajských súkromných nemocníc, je pri fakultných nemocniciach takmer trojnásobný, štvornásobný, ale tá platba je menšia, 2059. Case mix je pri univerzitných nemocniciach 5-násobný, 6-násobný oproti nemocniciam prvého, druhého typu a platba je takmer rovnaká. Náročnosť pacientov v univerzitných nemocniciach takmer 6-násobne väčšia, platba je rovnaká ako pri malých nemocniciach súkromných. Vo fakultných nemocniciach trojnásobne ťažší pacienti a náročnejší, ale platba je ešte slabšia ako pri nemocnice prvého, druhého typu. Keď si pozrieme vlastníkov, tak takto to vyzerá z tej platby. Doplnil som tam údaje, ktoré sú štátne a súkromné. Súkromné nemocnice sú ďaleko lepšie financované ako štátne. Od zdravotných poisťovní aj všeobecnej zdravotnej poisťovne. Keď sme to rozdelili podľa vlastníkov, toto je priemerná hodnota úhrady za jednotku case mix pre nemocnice Agelu, 2318 eur je priemer. O jednotlivých nemocníc priamujem pozornosť hlavne platby od všeobecnej zdravotnej poisťovne. Štátna všeobecná zdravotná poisťovňa je mimoriadne v týchto platbách štedrá voči nemocniciam Agelu, je to až 2827 eur za jednotku case mixu. 2800 od všeobecnej štátnej poisťovne pre nemocnice Agelu. Ak si porovnáte s platbami od Dôvery, je to 2200, o 600 eur menej Dôvera platí a o 500 eur menej platí Unión za jednotku case mixu nemocniciam Agelu. Keď si pozrite Skalica, 3337 eur za jednotku case mixu. Zlaté Moravce dostáva 3797 za jednotku case mixu podľa tých platieb, ako to Úrad pre dohľad na zdravotnú starostlivosť vyrátal. A ukazoval som univerzitné nemocnice, ktoré dostávajú ledva 2400. To je viac ako 1000 eur na jednotku dostávajú tie súkromné z Agelu od všeobecnej štátnej poisťovne viac. Podľa majiteľov nemocníc, tých, čo vlastní Penta Hospitals, platba priemerná je 2279 pre tieto nemocnice, pričom majú samozrejme nižší case mix ako tie fakultné alebo univerzitné. Zase všeobecná zdravotná poisťovňa platí naštandardne, Dôvera platí menej ako štátna Unión. Nemocnica v Trebišove 2700 eur, 2400 eur, Michalovce. Nemocnica s polikliníkou Michalovce, ktorú vlastní Penta, má vyššie platby ako väčšina fakultných nemocníc. Tu je trošku problém nemocnica Bory, ktorá má pomerne slabú platbu od všeobecnej zdravotnej poisťovne, ale to kvôli tomu, že case mix sa nemohol vyrátať spravodlivo, pretože ona len teraz začala fungovať, takže ten case mix sa ráta spätne, takže za to sme tu upriamili, upozorňujem tu, že tá nemocnica Bory nie je celkom porovnateľná s ostatnými nemocnicami, pretože ten case mix je len stanovený, nie je reálne vypočítaný. Napriek tomu vidíte, že nemocnica Bory má extra platby, najvyššie platby od vlastnej poisťovne u Dôvere. Náhoda. To je tiež pokrivený trh, kde by krížové vlastníctvo nemalo fungovať a ukazuje to aj na tento prípad, kde poisťovňa, ktorá má rovnako vlastníka ako nemocnica, má vyššiu platbu, ako platí ostatným. Ako som ukázal, zaujímavé je, že Všeobecná zdravotná poisťovňa, ktorá patrí štátu, aj štátna, platí nemocniciam Penty priemerne 2352 eur, nemocniciam Agelu 2827 eur za jednotku case mix a fakultné štátne nemocnice od Všeobecnej zdravotnej poisťovne dostávajú priemerne 2100, univerzitné nemocnice 2490. Všimnite si, že nemocnice Agelu, tie maličké, krajské, dostávajú priemerne 2827 eur od Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ale univerzitné nemocnice s násobne vyšším case mixom majú 2400 menej ako malé nemocnice od Všeobecnej zdravotnej poisťovne.
A potom tu máme také náhody, kde čítame z médií, že novým šéfom, ktorého vymenoval súčasný pán minister Šaško, má väzby na šéfa Agelu. To je tá poisťovňa, ktorá dáva Agelu na štandardné platby podľa týchto údajov Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Pán minister Šaško vymenuje takéhoto človeka, ktorý je dnes šéfom najväčšej štátnej firmy, ktorú idú miliardy, sa rozdeľujú. A táto Všeobecná zdravotná poisťovňa má mať podľa stanov predsedníctvo 3 ľudí. Dneska je v predsedníctve jeden človek, ktorý má takéto väzby. A pán minister Šaško, minister zdravotníctva súčasnej vlády, takéhoto človeka vymenuje za šéfa VŠZP. Toto je údaj z médií. Ale tie naštandardné platby od Všeobecnej zdravotnej poisťovni Agelu, ako som tu ukázal, oproti štátnym nemocniciam, ale aj oproti Pente je to naštandard, Všeobecná zdravotná poisťovňa, podľa údajov Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Potom nám vyprodukuje takéto titulky v slovenských médiách. Tým najbohatším Slovákom sa stal v poslednom roku pán Chrenek, majiteľ Agelu. A jeho majetok sa za rok zdvojnásobil. Takisto bolo medializované, ako pani ministerka Dolinková má naštandardné vzťahy s Agelom, že sa stretli a dohadovali sa s majiteľom Agelu, kto bude akú firmu viesť, aký post v zdravotníctve, vychádza z medializovaných informácií. A na druhej strane máme takéto titulky, kde vzhľadom na tie zadlžené štátne nemocnice tak hrozí, že lekári nebudú mať s čím operovať, pretože je tam veľký dlh a dodavatelia nechcú už dodávať materiál nemocniciam, tým štátnym. Ale biznis funguje. Porovnajme si na Slovensku občania tieto dva titulky. Lekári možno nebudú mať s čím operovať, pre veľký dlh nemocníc hrozí odchod dodávateľov materiálu, operácie v ohrození a potom je tu titulka, kde sa ukazujú platby, ako platí Všeobecná zdravotná poisťovňa, štátna firma, súkromným nemocniciam, Penta, Agel a štátnym nemocniciam. Napriek tomu, že štátne nemocnice majú tých najnáročnejších pacientov, tú najťažšiu medicínu a najnáročnejšiu. A toto sú potom titulky v médiách, ktoré my sledujeme. O najbohatších Slovákoch a ako lekári už nemajú s čím operovať. A potom sa nečudujme titulkám aj takýmto, kde Penta, ktorá vlastní plus 7 dní a ďalšie médiá, pozýva analytikov, aby hovorili, že riešenie tých zadlžených štátnych nemocníc je také, aby sme ich sprivatizovali. To je naozaj výborné riešenie, lebo ako vidíme, tie súkromné nemocnice majú aj od štátu ďaleko vyššie platby. A titulky v médiách, ktoré vlastní Penta a analytici, ktorých nikto predtým nevidel, ale Penta ich vyťahuje ako zo skrine, nám hovoria, ako jediným riešením je privatizácia posledných štátnych nemocníc, lebo potom to všetko bude dobre fungovať. Ak si to prerátate, tak pri tých množstvách pacientov, čo tie nemocnice odliečia, ak by sme ten case mix indexu dali na jedného pacienta, tak ako vidíte, pri 1000 doliečených pacientov, ak by sme prerátali počet pacientov tým case mix indexom, že krát, tak pri 1000 odliečených pacientov v nemocnici Penta zarobí 22,2 milióna a 2,8 zarobí Agel, 2,2 fakultné nemocnice a 2,7 štátne, koncové nemocnice univerzitné. My sme na začiatku našich výpovedí ukazovali aj analýzy Ministerstva financií k zadlžovaniu štátnych nemocníc, kde Najvyšší kontrolný úrad v analýze konštatoval, že náklady najväčších fakultných a univerzitných nemocníc nie sú v dostatočnej miere pokryté výnosmi od zdravotných poisťovní. Výnosy zo zdravotných poisťovní dlhodobo nepokrývajú náklady nemocníc na personál, lieky, krv a zdravotný materiál. Teda ani v prípade, že by nemocnice nemuseli nič minúť na priestory, kúrenie a elektrínu, upratovanie či zabezpečenie stravy, nedosiahli by vyrovnané hospodárenie. Týka sa to štátnych nemocníc. Najvyšší kontrolný úrad konštatuje, nízke platby, najmä od súkromných zdravotných poisťovní, majú veľmi praktické dopady. Nemocnice sú zanedbané a nemajú peniaze na údržbu, ich stále rastúce dlhy musí každých pár rokov riešiť štát. To oddlžovanie nemocníc platíme znova my. A tie dlhy nemocníc vznikajú takto. Je to aj, tento citát je spomínaný aj v analýze Ministerstva financií zadlžovaní našich nemocníc. Útvar hodnoty za peniaze sa k tomu venuje k verejným blogom. Jeden je tu, sú dostupné na internete. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou v tých analýzach, ktoré sme spomínali, aj hovorí aj to, že ak by všetky tri zdravotné poisťovne, teda hlavne súkromné, platili za rovnakú diagnózu v danej nemocnici podobnú sumu, čo by sme od trhu očakávali, že tá suma
za tovar, za tú liečbu pacienta bude rovnaká, tak v tom prípade by súkromné zdravotné poistenie Dôvera a Unión museli za rok 2023 doplatiť 53 miliónov eur a 53 miliónov eur by ročne ušetril štát. Dnes týchto 53 miliónov ide do zisku súkromných poisťovní a v štátu vzniká strata. Za 53 miliónov eur, ktoré každý rok takto uniknú, by sme každý rok na Slovensku mohli postaviť jednu špičkovú novú nemocnicu. Miesto toho máme zisky súkromných poisťovní. Občania platia zdravotné odvody a ja odporúčam každému, nech si pozrie výplatnú pásku, koľko platia zdravotné odvody. A tieto zdravotné odvody nejdú do nových nemocníc, ale posielame 53 miliónov len v tomto jednom úkone na zisky súkromných zdravotných poisťovní. Z tých 53 miliónov úrad pre dohľad vyrátal, že 40 miliónov by musela doplatiť Dôvera, ktorú vlastní Penta. Toto boli údaje, ktoré sme my spracovali z dát, ktoré sme si vypýtali Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ale na ministerstve zdravotníctva bola aj prednáška k platbám a základným sadzbám, teda platbám pre nemocnice, kde sa analyzovali nemocnice 1., 2., 3. a 4. typu, teda tak ako sú rozvrstvené. Boli tam od roku 2017 do 2023 zhodnotené, ako sa vyvíjali platby týchto nemocniciam a tým vám chceme ukázať, že nielen tento jeden zdroj dokazuje to, čo my hovoríme, ale toto je zdroj ministerstva zdravotníctva, kde sa nám tieto veci, ktoré boli publikované na ministerstve zdravotníctva, nedostali sa verejnosti, tak nám tieto údaje pristali na stole, radi by sme ich teda verejnosti ukázali, keď ich nechcú ukázať z ministerstva zdravotníctva. V tejto prezentácii a analýze ministerstva zdravotníctva a centrálneho klasifikačného systému, to je spoločenstvo, ktoré má zabezpečiť to DRG do nemocníc, analyzovali produkciu nemocníc od roku 2017, a toto je údaj ministerstva zdravotníctva, podotýkam, ktorý nebol medializovaný, my ho ukazujeme. Nerovnomerný pokles produkcie oproti roku 2017. Od roku 2017 do roku 2023 ministerstvo zdravotníctva zaznamenáva výrazný pokles produkcie nemocníc nižšieho typu. Teda napriek tomu, že vám ukázali doteraz, že im vstúpajú platby a príjmy, tak ministerstvo zdravotníctva hovorí, že za posledných 6 rokov im vstúpajú peniaze, ale klesajú výkony týmto nemocniciam 1., 2. typu, to vidíte v tejto tabuľke, ako im klesla výkonnosť, efektivita. Kardioústavy stúpla, nemocnice 4., 3. typu fakultnej univerzity majú ďaleko vyššiu produktivitu ako nemocnice 1., 2. typu, napriek tomu, že majú také platby, ako sme ukázali predtým, a toto konštatuje ministerstvo zdravotníctva. Výrazný pokles produkciou nemocníc nižšieho typu. Naopak nárast u kardioústavov, ktoré majú teraz už veľké finančné problémy. Ďalší slajd, ďalšie konštatované úradu pre ministerstva zdravotníctva. Rozdiely sú ešte výraznejšie, ak sa pozeráme na jednotlivé nemocnice, to znamená v platbách, ktoré dostávajú. Nemocnice s najlepšou produkciou sú systémom trestaní, konštatovanie ministerstva zdravotníctva. Nemocnice s najlepšou produkciou sú systémom trestaní a nemocnice s menej ako 2/3 produkciou majú úhrady aj 1,7-násobne vyššie než určená základná sadzba, respektíve 1,5 násobok celoslovenskej základnej sadzby. Prípadne majú úhrady takmer dvojnásobné ako náklady. Nemocnice, ktorým klesajú výkony, majú často úhrady takmer dvojnásobné ako náklady. To sú nemocnice 1., 2. typu, tuto máte tie zakružkované, 1. typ a to sú hlavne tie súkromné. Klesajú im výkonnosti, ale úhrady od poisťovní majú často dvojnásobné oproti nákladom. ZS je základná sadzba, to je tá základná úhrada od poisťovní nemocniciam. Ďalšie konštatovanie ministerstva zdravotníctva v tejto prednáške. Základná sadzba narastla oproti roku 2017 o 2,4,5 násobok, to však zahŕňa aj 20% rast vplyvov, ale pre kardioústavy rástla len 1,4 násobne. Pre nemocnice 1. typu, to sú tie najmenšie súkromné, narastla až 3,34 násobne. 3,3 násobne narastla základná sadzba, tie platby od poisťovní pre nemocnice 1. typu, ktoré vlastne hlavne Agel a Penta. Pre kardioústavy narastla 1,4 násobne. Ďalšie konštatovanie z tejto analýzy. Doterajším prístupom sa neprimerane odmeňovali nemocnice, ktoré prestali poskytovať zdravotnú starostlivosť, základnú sadzbu a trestajú sa tie, ktoré si udržali alebo zvýšili produkciu. Ministerstvo zdravotníctva konštatuje,
že v tých platbách od poisťovní sa trestajú tie, ktoré zvyšujú produkciu nemocnice a viacej pacientov a lepšie ošetria. Naopak, neprimerane sa odmenujú nemocnice, ktorým klesá výkonnosť a menej pacientov ošetria. To sú tie prvé, druhý typ. Ďalšie konštatovanie ministerstva zdravotníctva. V systéme žiaľ nie je dostatok zdrojov na pokrytie nákladov nemocníc, avšak aj určená základná sadzba aj skutočné platby nerozdeľujú dostupné zdroje spravodlivo. To, čo my tvrdíme pri každých našich výpovediach. Z pohľadu určenej základnej sadzby sú na tom najhoršie krajské a koncové nemocnice, štátne, pričom kardioústavy a nemocnice prvého typu, súkromné, sú na tom relatívne dobre, keďže príjmy im pokrývajú ich náklady. Podľa platieb o zdravotnej poisťovne príjmy im pokrývajú náklady nemocniciam prvého typu. Toto konštatuje ministerstvo zdravotníctva. Z pohľadu skutočných úhrad sa k porazeným pridávajú aj kardioústavy, pričom nemocnice prvého a druhého typu majú platby prevyšujúce ich náklady, čo by možno bolo v poriadku, ak by sme nemocniciam prvého typu nehradili viac ako priemernú základnú sadzbu a nedosahovali tak 23% ziskovú maržu. To je materiál ministerstva zdravotníctva, ktorý hovorí, že súkromné nemocnice prvého typu majú 23% ziskovú maržu na základe platieb, nie výkonnosti. Určená základná sadzba bola dlhodobo pod úroveň dostupných zdrojov. Až v roku 2023 sme sa zmenou metodiky odhadu dostupných zdrojov priblížili k skutočnosti. Napriek snahe o čo najkorektnejšiu metodiku výpočtu základnej sadzby, realita platby je z dôvodu pretrvania rozpočtov úplne iná. Najhoršie platby za jednotku case mix majú v súčasnosti nemocnice tretieho typu, to sú fakultné. Najväčším výťazom v platbách sú nemocnice prvého typu, hlavne súkromné, ktoré majú úhradu na úrovni koncových nemocníc a špecializovaných ústavov. Materiál ministerstva zdravotníctva. Takže ukázali sme vám dva zdroje, ktoré hovoria to isté, že je tu neporiadok o financovaní nemocníc slovenských, kde na konci sa štátne zadlžujú, pretože majú neadekvátne platby od poisťovní, často súkromných, a na druhej strane máme súkromné nemocnice, ktoré im klesá efektivita, majú slabšie výkony, menej náročných pacientov, ale ich príjmy sú kryté tak, že majú 23% marže. Ak máte otázky, my vám tieto údaje radi zverejníme. Vo výsledku zadlžené štátne nemocnice, ktoré smerujú ku krachu, a superziskové súkromné malé nemocnice, ktoré nemusia mať produktivitu, nemusia mať náročných pacientov, ale majú vysoké zisky, lebo tak je nastavené ich financovanie. A otázka, prečo tak je na ministerstve zdravotníctva. A 3300 slovenských lekárov zo slovenských nemocníc žiada, aby sa to opravilo. To je naša prvá požiadavka pri výpovediach. Mali sme ju v roku 2022 a mali sme ju v roku 2011. My chceme, aby v tomto bol poriadok, preto žiadame aj štandardizované zmluvy medzi nemocnicami a poisťovňami, čo pán minister môže nariadiť do týždňa svojim riaditeľom. To je, vidíte, ako sú zle podpisované tie zmluvy, lebo výsledok tých zmluv, ktorí riaditelia, politickí nominanti pána ministra podpisujú, sú takéto platby od zdravotných poisťovní v porovnaní so súkromnými nemocnicami. A vo výsledku je to pacient, ktorý dlhšie čaká a nedostane sa na operáciu, alebo je ošetrovaný v polorozpadovej nemocnici štátnej, napriek tomu, že tam je poskytovaná kvalitnejšia zdravotná starostlivosť, tie priestory a podmienky sú ďaleko horšie, pretože jednoducho príjmy od zdravotných poisťovní, často súkromných, nestačia na to, aby tá nemocnica sa nezadlžovala. Ale my sme tu ukázali, že aj štátna zdravotná poisťovňa dokáže byť veľmi štedrá k súkromným zdravotným nemocniciam. Beňová, Zdravotnícke noviny. Nech sa páči. Stretávate sa s ministrom, vedete rokovania, preberali ste aj tieto údaje? Áno, tieto údaje sme prebrali v pondelok na pracovnom stretnutí. My sme požiadali pána ministra opakovane, aby mohli byť prítomné médiá. Verejnosť videla, o čom sa rokuje. My s tým nemáme problém. Ukazujeme to verejnosti. O tomto sú tie rokovania. My 3 týždne chodíme k pánovi ministrovi, 2. Ani raz sme nepreberali platy lekárov. Vždy sa bavíme o týchto veciach. A pán minister, keď povieme, že či nemôžu prísť novinári, nech počujú, čo sa bavíme, tak s tým nesúhlasia, boli prítomní. Ako reagoval na tie výsledky? No, že je to potrebné upratať, ale to už počúvame 10 rokov. Takže my tlačíme ministerstvo, aby to konečne upratali. My chceme poriadok o financovaní nemocníc, aby tá nemocnica, ktorá je najefektívnejšia, ktorá lieči najťažších pacientov, a kde naozaj, keď budete v najhoršom stave občania, tak vás tam preložia a zachránia vám život, tak ako pán premiér, keď bol postrelený, bol v koncovej štátnej nemocnici Banskej Bystrica, ktorá poskytuje naozaj
vysoko kvalifikovanú zdravotnú starostlivosť na úrovni najnovšej medicíny, ale ako vidíte, tie platby o zdravotnej poisťovni sú likvidačné. Napriek tomu tu platíme súkromné nemocnice, ktoré majú ďaleko slabšie výsledky, aj ľahších pacientov. Univerzitná nemocnica v Banskej Bystrici 2490 priemerná platba, nemocnica AGEL priemerná platba 2800 eur. Takto bol liečený náš pán premiér. Zajtra má povedať pán minister nejaké výsledok týchto vašich rokovaní. Aké výsledky vlastne očakávate? Čo sa týka poriadkov financovania nemocníc, my sme žiadali, aby bol konečne zavedený DRG systém. Sme posledná krajina v Európe, ktorá ho nemá. A myslím, že z týchto dát chápete, prečo ho stále nemáme na Slovensku, lebo to by nevyhovovalo týmto dátam. Už to, že sme ho spustili v 22. nám umožnilo sa dostať k týmto dátam. Žiadame štandardizované zmluvy medzi nemocnicami a poisťovňami, aby riaditeľa štátnych nemocníc nemohli podpísať takéto nevýhodné zmluvy, aby boli tie nemocnice porovnateľné, lebo podľa tej zmluvy vidíte, nakoľko je efektívna, čo si tá nemocnica zazmluvní a na konci roka môžeme povedať, či to aj splnila. My tlačíme na efektivitu v tých nemocniciach týmto. A ja sa pýtam, prečo je problém pre ministra zdravotníctva, pre túto vládu, aby boli štandardizované tie zmluvy medzi nemocnicami a poisťovňami. Istú odpoveď máte z tejto prezentácie. Môžem dodať? Ministerstvo sa bude určite brániť tým, že na budúci rok idú zavádzať tzv. Pilotný DRG, ktorý má byť v rozsahu asi 15% zo všetkých výkonov, ktoré sa robia. Treba si uvedomiť, oni takýmto tempom chcú pokračovať každý rok, čiže na toto nám treba 7 rokov, aby sme pokryli celým DRG systémom vlastne všetku tú zdravotnú starostlivosť, ktorá sa na Slovensku poskytuje. Priemerne sa odlžuje na Slovensku každé 3 roky nemocnice. Takže treba očakávať, že ak takýmto tempom budú postupovať, tak nie, že okrem tohoto miliardového odlženia, ktoré bude musieť prísť, lebo budeme tlačení Európskou komisiou k tomu, nastanú ešte ďalšie 2, ak to počítame z tých priemerov, čo máme. Dobre, a takisto, čo sme si aj zistili, tak tie prvé DRG prípady, ktoré môžu byť platené podľa tohoto systému, skôr nahrávajú do karát súkromným nemocniciam a súkromným zdravotným poistením ako štátnym. Čiže ak aj dajú nejaké peniaze navyše, tak to nepôjde do štátnych nemocníc a nepôjde to do krajských a do fakultných a univerzitných nemocníc, ale pôjde to hlavne týmto malým nemocniciam, ktoré už teraz majú vyššie platby. Takže aj tá debata o akciových spoločnostiach je celá jalová. Kým neupravíme financovanie nemocníc, akákoľvek iná forma, je len riziko privatizácie, pretože pri akciových spoločnostiach, pri takýchto platbách, ako sme vám tu ukázali, akciovka príde do pár mesiacov do dlhu a podľa práva Európskej únie akciová spoločnosť, obchodná spoločnosť musí byť do 3 mesiacov, keď spraví dlh, ponúknutá v konkurze a predaná. A ako vidíte, finančné skupiny majú záujem privatizovať naše nemocnice. To hovoril pán predseda strany Hlas v roku 2011. My sa teraz čudujeme, prečo teraz zmenil názor. Čiže aj odlžovanie potom vlastne nemá zmysel. Samozrejme, že keď nebude nastavený normálny systém financovania nemocníc, tak je to zase len liatie peniaze do deravého hrnca. Ale opäť, toto sú tie príčiny, prečo je to deravé. A ja sa pýtam, prečo tých x nominantov pána ministra na poste riaditeľov nemocníc podpisujú takéto nevýhodné zmluvy. A prečo je pre pána ministra problém spraviť štandardizované zmluvy, ktoré budú transparentné a budeme to vidieť, ako to čo podpísal a prečo to podpísal a aká efektivita je tej nemocnice. My žiadame od tejto vlády, aby spravila v štátnych nemocniciach štandardizované zmluvy. Toto je požiadavka ministerstva financií niekoľko rokov na ministerstvo zdravotníctva. Preto sme chceli, aby boli prítomní, lebo to navrhujú dlhodobo ministerstvo financií a nechápeme, ako sa dve ministerstva nevedia skoordinovať. To je potom vizitka tejto vlády a pána premiéra a preto ho žiadame, aby sa s nami stretol, pretože musí si skoordinovať ministerstvo, aby toto vyriešil. Ak v týchto časoch ťažké konsolidácie, kde hovoríme, že štát nemá peniaze, že musíme šetriť na každom kroku a občanom tu dávame obrovské dane, aby platili ten dlh štátu, tak sa pýtam, prečo tu máme takéto zisky súkromníkov a finančných skupín. Toto všetko majú zaplatiť ľudia zo svojich daní, z DPH-čky a to, že sa im zoberú prídavky na deti? Aby sme tu mali najbohatších Slovákov v našom zdravotníctve. Veď myslím, že ešte naplánované nejaké ďalšie stretnutia na ministerstve? Zajtra máme stretnutie s pánom ministrom, keď sme predvčerom prebrali všetky body memoranda, okrem platov, a zajtra nám má dať odpočet toho, ktoré veci ide ako plniť. Ale zopakujem, štandardné zmluvy medzi nemocnicami a poisťovne môže dať minister príkazom svojim riaditeľom univerzitných aj fakultných nemocníc, príkazom a do týždňa budú. To nemôže byť problém pre pána ministra. Akciovky toto nevyriešia. Nech sa páči. Ja iba doplním, že keď sa stále bavíme o tom, že prečo my sme dali tie výpovede, a budem teda parafrazovať doktora Vysolajského,
skutočne tie platy nie sú pre nás nejakou prioritou. My to robíme preto, aby sme sa vlastne k týmto rokovaniam vôbec dostali, aby sme vlastne toto dianie sprostredkovali ako odbornej zdravotníckej verejnosti, tak vlastne pacientskej verejnosti, takisto vlastne občanom, ktorí tu platia dane. Pretože inak by sa o tomto ani nediskutovalo, tieto dáta by tu dnes neboli. A napriek tomu, že do tých výpovedí je už, myslím, že 40 dní, k dnešnému datumu ale možno, že 39, tak my sme sa v tých rokovaniach v týchto zásadných témach neposunuli. Pretože stanovisko ministra zdravotníctva k vlastným údajom, že treba to opraviť, je pre nás absolútne nedostačujúce. Absolútne nedostačujúce. A čo je až trochu kuriózne, že keď sa presunieme teda k tej ďalšej aktualite zo zdravotníctva, a to je teda transformácia tých nemocníc na akciové spoločnosti, a pýtame sa na ministrov názor, že či si teda myslí, alebo teda, že či vloží úsilie do toho, aby tie akciové spoločnosti boli alebo neboli, on nám nechce odpovedať. On nás odkáže, že to nie je na stole. Potom tu máme 3 týždne trvania výpovedí, kedy pred 2 týždňami premiér konštatuje, že to teda na stole nie je a pokiaľ to má vnášať nejakú nervozitu do tých rokovaní, tak sa o tom jednoducho baviť teraz nebudeme. Na stole to nie je, nám zopakuje ešte aj minister zdravotníctva, ktorý ale jedným dýchom dodáva, že on to ale nepovedal. A včera alebo predvčerom sa z prostredia parlamentu a teda výbor pre zdravotníctvo dozvedáme, že na ministerstve financií sú názoru, keďže vlastne o transformácii sa jednalo v rámci rozprávania plánovania rozpočtu, k žiadnej zmene nedošlo a teda v transformácii sa ide veselo pokračovať ďalej. To znamená, že my na úrovni vlády, pričom včera vláda teda bola, a my sme nezaznamenali, že by tam bolo proste rozhodnuté alebo prijaté uznesenie, že čo vlastne s týmto problémom slovenského zdravotníctva bude. Máme 40 dní vlastne, aby boli nemocnice minus 3300 lekárov. A núdzový stav to nevyrieši, to vieme všetci. Tam jediná možnosť vlády je dohodnúť sa s nami a my nežiadame nič neštandardné, len aby štát nemíňal peniaze, aby sa tu nekrmili finančné skupiny, ale aby naši pacienti v koncových nemocniciach, najťažší pacienti dostali tú zdravotnú starostlivosť, ktorú my chceme dať. A nechceme pritom zadlžovať republiku. Lebo to zadlžovanie nie je našou vinou, ale vinou platieb o zdravotných poisťovní, často súkromných. A toto máte výsledok reformy pána Zajaca. Tuto sme dnes. A on sa ešte s analytikmi, pánom Jeseniakom, na médiách, Penty vyjadruje, ako tu lekári vydierajú vládu. Nie, my nevydierame vládu, my tlačíme finančné skupiny, aby konečne prestali okradať našich pacientov. Pán Ladislav Hliník, štandard ohľadom tej transformácie budete požadovať nejaké memorandum alebo dohodu? Niektoré veci chceme, aby pán minister spravil hneď, lebo tým sľubom sa ťažko verí. A tu pán kolega povedal tiež, čo sme počuli od pána ministra, my keď sa opýtame, teda akciovky zastavujete alebo pokračujete, tak on nám neodpovie. Opakujem, áno, nie, nedostali sme odpoveď. Potom počujeme štátneho tajomníka ministerstva financií, že sa v tom pokračuje, však to bola dohoda z konsolidácie, že akciové spoločnosti. Takže ťažko veriť takýmto ľuďom, ministrom, preto my chceme vidieť konkrétne kroky. A čo sa týka toho najväčšieho problému našich výpovedí, to sú financovanie nemocníc. To je pre finančné skupiny naozaj najväčší problém. Tam žiadame aspoň štandardizované zmluvy pre štátne nemocnice. Aby konečne bola v tom transparentnosť, aby v tom bol poriadok a aby sa tu nemínali peniaze, nezadlžovali štátne nemocnice a nemocnice, ktoré robia dobrú prácu, liečia, zachraňujú, celé to držia nad vodou a napriek tomu majú miliardový dlh. Takže my od neho budeme chcieť niektoré veci a chceme, aby teda sa spravili do konca výpovednej doby, to sa dá spraviť niektoré veci chceme, aby vláda na tom začala pracovať a niektoré veci bude musieť byť dohoda, si uvedomujeme, že to trvá dlhšie a budeme ich ďalej sledovať. Ale teda naozaj by sme to chceli vyriešiť tak, aby sme už štvrtýkrát nemuseli dať výpovede. A transformácia nemocníc patrí do tej skupiny tých neskorších dohod? Nie, zastavenie transformácie nemocníc na akciové spoločnosti to môže vláda spraviť dneska. Má najvyššiu prioritu a teda na to, čo ste sa pýtali, a ja som teda aj tam smeroval tou pripomienkou, že áno, budeme to vyžadovať z úrovne rokovania vlády, to znamená, že uznesenie a jasný záväzok proste vlády správy tohto štátu, ako to s nemocnicami bude, pretože zopakujem, tie odpovede sme nedostali a pritom ako vidíte, že je to nastavené, ani nám jasne nikto nedá. DRG systém, ktorý my žiadame od roku 2011, to bola jedna z našich požiadaviek pri prvých výpovediach, aj pri druhých. Pri druhých sme to zase oživili, ten systém na ministerstve, ale ten DRG systém práve umožňuje túto transparentnosť.
aj keď není ideálny, geniálny, ale tú transparentnosť tam prináša a sprehľadňuje tie platby nemocniciam. A už minulý rok mal byť zavedený úradom pre dohľad, ktorý hovoril, že už minulý rok mali cez 3 diagnózy fungovať DRG systém, stále nie je. A momentálne, čo máme informácie, je ďalší odklad. Ale odklad je kvôli tomuto, aby tu mohli zarábať finančné skupiny. A my chceme napríklad, aby ten DRG zavedli čím skorej. To sa dá tiež na tento rok, pretože už minulý rok mali byť spustené na tie pilotné 3 diagnózy. Pôrody, novorodenci a ešte jedna teraz ma napadne. Môžete prosím len na záver ešte teda zosumarizovať, že podľa vás, ktoré nemocnice sa dostávajú? To nie je podľa nás, to sú údaje úradu pre dohľad. A ako som vám ukázal tie posledné slajdy, to sú stanoviska ministerstva zdravotníctva, teda analýza ministerstva zdravotníctva k platbám. Áno, takže ja len upozorním, že to sú naše stanoviska. My sme vychádzali z dát úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a z prezentácie ministerstva zdravotníctva, ktoré sa zhodli v tom, takže nie je to náš názor. Ale podľa týchto údajov priemerná hodnota úhrady za jednotku produkcie danej nemocnice, za ten case mix, kde sa spriemeruje istá náročnosť pacientov, tak nemocnice Penta majú od Všeobecnej zdravotnej poisťovne platbu za túto jednotku 2352 €, nemocnice Agel 2827 €, fakultné nemocnice 2196 € a univerzitné koncové nemocnice 2490 €. Teda z týchto prehľadov vyplýva, že nemocnice súkromných finančných skupín sú ďaleko lepšie financované vzhľadom na to, akých pacientov tam odliečia. A hovorí to aj o tom, že im klesá produktivita tých nemocníc, napriek tomu sú dobre financované. A v tých údajoch ministerstva zdravotníctva sa hovorí dokonca, že tie nemocnice prvého a druhého typu, hlavne tie súkromné, majú 23% maržu. To znamená 23% zisk, to sa nám tu ukazoval. Ukážem vám ten slajd. To je tu. Z pohľadu skutočných úhrad sa k porazeným pridávajú kardioústavy, pričom nemocnice prvého a druhého typu majú platby prevyšujúce ich náklady, čo by v zátvorke, čo by možno bolo v poriadku, ak by sme nemocniciam prvého typu nehradili viac ako priemernú základnú sadzbu a nedosahovali tak 23% ziskovú maržu. Toto je údaj ministerstva zdravotníctva, Centrum pre klasifikačný systém, jeden z prezentácií, ktorý odoznela na ministerstve zdravotníctva, ale teda nebola zverejnená verejnosti. My sme ju dostali zvláštnym kanálom, ale toto je vec, ktorú sme sa rozhodli medializovať. Sú tam aj, my máme tie všetky údaje dáme k dispozícii. Nevidím dôvod, aby sme financie, ktoré sú verejné, to z verejného zdravotného poistenia, to ani nie je štátny rozpočet, to ľudia poslali zdravotné poistenie, zdravotné odvody, to sú miliardy. Nevidíme dôvod, aby sa v tom robili tajnosti a nech každý vie, ako sú financované naše nemocnice, takže tieto údaje vám poskytneme aj na kľúči celú prezentáciu, nech sa páči. Ja viem, že bolo veľa čísel, veľa údajov a za to vám tu dávame dispozícii, aby ste si to pozreli. My sme sa to snažili spriemerovať, aby tých čísel bolo menej. Spomenul som, že tá tabuľka, čo sme dostali, je takáto ešte neprehľadnejšia, preto sme to rozvrstvili na najziskovejšie nemocnice, fakultné, univerzitné, štátne, súkromné, aj platby od poisťovní, ale tá tabuľka prišla takto, takže to sme museli všetko poprerátavať a snažili sme sa z tých x údajov spraviť pár, aby to bolo teda zjavné. Viem vám to poskytnúť. Ak teda nie sú ďalšie otázky, ďakujem pekne za účasť a verím, že tou medializáciou spoločne aj s vami cez médiá pomôžeme opraviť to zdravotníctvo naše, pretože to je naozaj 5 minút po 12, aby sme to spravili. Ďakujem pekne, pekný deň prajem. Dovidenia. Na nakladačka.